Dcéra tehotná, jej matka vraj vôbec netušila. Ja som tiež bola z toho šokovaná, ale čo už, no. Stalo sa, stalo. Dúfajme, že kto to spravil, že ju chytia. Dievčina sa s otcom dieťaťa zoznámila na sociálnej sieti, kde si dohodli stretnutie. Mama maloletej mamičky tvrdí, že dcére po celý čas dohovárala, aby si dávala pozor. No, nepomohlo. Dcéra vraj doma o tehotenstve mlčala, údajne sa bála otca dieťaťa. Že jej povedal, že keď niekomu povie, že jej zo života urobí peklo, ja neviem, či to je pravda, alebo ja viem len podľa toho, čo mi dcéra vyprávala. Momentálne vykonávame procesné úkony smerujúce k vzneseniu obvinenia konkrétnym osobám pre podozrenie zo spáchania zločinu sexuálne zneužívanie. Tínedžerka a jej bábätko sú teraz v rukách lekárov. Maloletá pacientka u nás absolvovala pôrod, ktorý z medicínskeho hľadiska dopadol veľmi dobre. Matka školáčky tvrdí, že netuší, kto je otcom dieťaťa. V ich meste vraj nebýva. Od dcéry zistila iba to, že má asi 20 rokov. Peter Ziman, televízia Markiza.